Jo. Čau, čau. Co? Zdraví vás Razor a spoluhráč Nemesis, Jo. ktorý je trošku škarečí odo mňa. Ty si škaredý. Vidíte? No, Máme čo tu prvé? peknú krajinku. Ukážeme vám, ako sa hraje survival. Survival mod. Tak najprv by mi trebalo asi Len neprechádzaj cez mňa, Kares. domček, ktorý si pomôžem. Treba drevo. Drevo. Drevo je základom, ktoré trebalo vždy a vždy bude. Drevo. Ja si ho vyrobím originál z Ikei, neviem čo budeš mať ty. Neviem ešte, ale asi si dám tu ten shader mod preč. Počkaj. Vypni to, lebo počítač ti vybuchne. No, nevybuchol by. Preinštaloval si už tú 98, čo máš? Digla, 60 fps. Aspoň mi to vôbec nelaguje. Ale nie je to také slnko. To čom to do toho sa začalo rúbať? No teraz to všetko vysekaj stále. No nevadí, to bude pekné. Čarovný kvietok. No, aby tu nebolo hore, more. Domček si zrobíme aj tak dole, ne? Kolo vody. Hej, na vode. No, Len rýchlo, levitácia. bude tma. No vidíš, ešte jedno pozrenie pre začiatočníkov. Dom do tmy sa hodí. Ak nechceš chcípnuť Dom do tmy. do tmy, Do tmy. do More to ty sekať to. však listi, na čo mi listie? Strom, zoberiem si strom, kopu tu je z posadení. Tam si vypestujeme zelenú rastlinu. Dobre, to ja idem dole, hej, po tam ku vode. Tam jump. Super. Čo? Budeme tak v strede vody teraz, nech nás nech to To by nezajebe. mělo stačiť. Čakaj. Ja si drevco vyrobím. Hop. Tak. Gasička. Pracovný stôl už mám. Si všetci vedia, jak sa to robí. Áno. Dajte si základ do vody, aby ste sa neutopili ako on. Áno, základ je základ. Počúvaj, zrob ten základ. Alebo neviem, dobre. Na meso pôjdem potom. Ale Robíme nejakú kocku, začnem odtiaľ, ne? Pokračovať. no nič toto, čo sú až pod vodou kocky, nech sú viac. Nič ich. Sú tam dva, ešte toto na druhej strane. Poď, hej. O nejaký extra plavec není, musím sa nadýchnúť viackrát. Tak keď si pod vodou, no tak pomalšie ničíš kocku. No je to. Začnem stávať hrubšie? Nie. Začni suroviny zbierať. Treba uhlie, treba kameň. Dobre, vieš čo? Idem na meso, lebo Ja už nevidím slnko. Už je západ, chlapa. no, budeme musieť sa niekde skryť, lebo za chvíľku je dosť nepríjemná večerná hodina ísť s nástrahou a malými zabíjakmi. Poblízku zatiaľ nič nevidím, iba tie blbé ovce. Chcem krávu, Aj no samé ovce to sú. ty vole, už nemám žrádlo. Robím si mečik. Kahma, A on mu sa ani chodiť nechce už. Je lenivý jak ty. Dobre, Ty vole. ale už je tma, chlapa. No je to, ja sa bojím. Tu sám.
Neviem, kde si. Tam si šiel tak, kde? Niekde, hej, no. Je tu creeper už. Môžeme vidieť creepera. Vidíte na mape. To je čo? To je také malé toto. Ja ťa nevidím na mape, kde ma vidíš ty na mape? Len poskoč, alebo čo, ťa nevidím. Aha, vidím ťa, vidím ťa. No poď, poď. Tam je dom, chlope, ja vidím dom. A ja, tu sú sami tí malí. Malý? Ja neviem čo. Aspoň Pôjdem. máme kde zatiaľ prenocovať, keby náhodou. Môžeme tam začať bývať, tam vylepšíme, alebo čo ne. Však vidím prasata. Nechceš jedlo? Vidím aj ja prasata už, no. Super, super, idem tam. Nech mi jedno, poď sem. Hovedzinka, či co to je. Tak, kilavi. Malý spider. Poď si. Ty aký meč máš, ty pozerám. Čo, ty nemáš nejakú žiletku v ruke? Dobre, sa dohodneme. Moje ten tu dom, hej, dobre. Nie, počkaj. Bo nemá schody. Čo ty už vyberáš, hej? Byť, ale... Čo to je? Nechcel si náhodou ten dom na vode? Hej, on teraz, ne? Jak málo tu je tých botov. Vymyselníci. Však ich ani nevidím. Na mape iba. Nie sú poskrývaní doma? Vypad. Haló. Haló. Je tady niekto? Nikto tady není. Ja mám čakán. Treba na ťa pozor. Treba nám zrobiť pec na jedlo, lebo už vážne nemám jedlo. Doraz cipnú. Dobre, však tu ich vyčerujeme, ne? Cipnú hlady! Čo máš? Ale ryba vo vode. Rybička. Ako moje mamička. Oni tady piestujú marihuanu. Dobrý kusy. V tých domoch nič není. Ale asi sa tu zabydlíme, nebo v tých... Čau. Hele. Zavri dvere. Nechcem byť rušený. Oni tu Románe robia tu party. Ja si to vyrobím, no, pecičku. Už je dobré. Zatiaľ môže byť tu, potom sa tam presťahujeme. Treba mi jeden kameň na Rýchlo pec daj. Vážne? Pozor. Už to sú tie ploši. Tak uhnite. Zabij ho. Huligán. Uži si tu lázeň. No. Kameň, rýchlo. To je mrkva. Tu si zoberiem stade. Máš nozek mrkvu. Počkaj. Dá sa jesť mrkvička, dá sa. No, ja mám pec. Ja mám mrkvičku. Ja už budem vypekať. Jo, to je krása. Ježiš, ja som išiel, už mám len jedno mäsko, pomoc. Mrkva. Zachraň ma. Skade máš uhle? No uhly práve, že nemám, kamaráde. Tak jak vypekáš? Dávam si mrkvičku, tam ma zachránila. A idem práve. Šiš, už sa hráš na ničiteľa, deratizátora. Ničiteľa nie, ale berem Vieš čo? Porče. Ja už idem ťažiť. Som sa rozhodol. Idem nájsť uhlie pre nás. To sú dvere. Chudák, to je zatvorený 4 roky už. A jedno okno má za toto. A nepočuje na jedno oko, ne? Hej, ale čo s tebou? Ale on má oko z Endu, predáva za 9 tých. Za 9 smaragdov. No. Ale chce sa dostať vonku a nemôže chudáčik. Sú ďalšie dvere. No kde ty vole, niekedy uhlia je na kilo a teraz ani jedno nenájdem. Ahoj. A tu nič nie je v tých domoch, však knižky tu boli furt, teraz nič, čo mám jede. Takí jak ty už to vykradli.
Ja nevykradám, ja si požičiavam, aby som to potom vrátil. Aj tak je to mení situáciu. Ale, Situáciu nemená. Ja tu vážne nemám ešte ani jedno uhle. Tváro. to čistá prázdne, o, Budem žalovať. poď von. Poď von, ti vravím. Fakt, ani jedno uhli. Nie. Pomoc. OK. Ja budem tu. Ale vážne to už bez srandy, však treba uhlie. Ono to tu vážne není. Ani jedno. Len poď sem, budeš bývať okolo domu, čo je pri mne. Okolo, hej? Takže ja som bez domov, ne? No poď sem, Však nemám uhlie. no poď sem. Šiš. Lezu. No, čo je? Kde si? Tam si. Bacha, tam je creeper. Jeepers Creeper. Zab ho. No poď, nie? Počkaj. Som Superman. Ovečka, kup. Šiš. Sa zavri, smrzí. Pič. No poď, čo tam robíš s tou lopatou? Ja viem, čo zrobím. Mám pšenicu, tam, ktorú vymením. No kde si? No tu som. No, napravo, tam, áno, rovno poď. Aha. Áno, poď po tej cestičke, poď. Poď Á, rovno. zombík. A to čom po tebe nejde? No. Nie som jeho typ, kamarát. No poď, však si škaredý hore, ako pizza. Čo je? No vidíš ma tu v okne, za tebou je Král creeper. zombíkov. Za tebou je creeper. Kde? Čau. Vidíš ma v okne, pozri sa na Čau, mňa. brácho. Nebuchaj. Nebuď nazlostený. Pozri, Jo, je dole. Pozri sa hore do okna, chlope. Vidíš ma? Čau. Ten ide po tebe, vole. Ja mu dám. To je môj klub. No poď sem, tu budeš v tom dome. No, najomčí, hej. Čom v tom? Tu v tom, lebo má knižky a je to tam. A ja budem v tom, tu pozriem. Áno, ty väčší. Sám môj Čisto zrejme. stačí. A máš šip v srdci, chlope. Dobre, Čo máš, ja idem. kadibotku? Ja si to tu označím. Že Bčko. Vidí z mého houseu, pitomče. Domče. Dovo. Dobre. Sladkej domov. OK. Hotovo. Môžem si to zrušiť. Lúč. Domče. Idem až do galaxie. Juhu. Možno budem mať nejakú návštevu z hora. Ja tam mám ešte peci, robím. Pecičku. Mám kameňováž až na predaj. Hej, čisto. Dobre. Tu však nejaká diera, ne? V zemi nič vôbec. Jo, Ľudsk. Zaraz zomrem normálne. citneš, cipáku. Mám uhlie. Ja si urobím truhlu. Som si vyvarovať zlodej ako niekto. Mám jedno uhlie. Tak, si dám dvere. Či dvere už mám vlastne. No nevadí. Hoppa. Kosti to mám do tebe. Strelný prach. Semínka na potom. Už by trebalo ťažiť, hej. Kameň, stopy si na tom. No ťažiť treba. Ale... Ešte čo? Si zrobím niečo takéto. Tak.
to zrobím inak, úplne, že po svojom. Ja idem cestu dole a serem. Neser sa to dole. I tak nie je nič podobné vlastne. Tebou je všetko, celý život. No, super. Tak, to je ono. Everybody. Ladno to je. Alan, Ja už mám skoro zničený, si musím zrobiť nový. Čakám. portnem sa k tebe, hej, bo je tu tma A ty sa bojíš? a ja sa bojím. Nemám zlý záber. Moc fajné. No dobre. Lebo ja sa rovno k tebe portnem. Everybody, dávaj. Čo to je môj dom, ne? Nej tvoj. Už sa ti páči, čo? Nie. Huligán. Bež odtiaľ. To by ti vodlo. Co som chcel vlastne? Aha. Kameň. Kameň zdох. Ponďáku? Mám to. No, my už točíme 17 minút. Katastrofa. Veľká. Si to nebal. No, to je zatiaľ asi... Dobre, ja to ukončím, ne tu. No, budem to ukončovať. Takže jeden deň sme mali za sebou. Deň je za nami. A na ďalší deň sa môžeme tešiť na ďalšom našom druhom videu. Sladký život proste. Sladký domov. Tak sa s vami lúčim. A vidíme sa na ďalšom videu. Tu mám očakávania. Smutku a lásky s Nemezisom. Dobre, ukončme to. Tak sa majte. Druhé pokračovanie. Už čoskoro. Čau, čau. O rok. Čau. Zase ideme to pozrieť.